Každý vie, čo sú vši, ale nie všetci vedia, čo sú kliešte Demodex. Treba vedieť, že kliešte Demodex rovnako ako vši roznášajú a spôsobujú rôzne choroby. Najhoršie je, že kliešte Demodex sú nákazlivé a prenášajú sa od človeka k človeku ešte rýchlejšie ako vši. Keď dostaneme vši, ľahko si ich všimneme. Kliešte Demodex len tak neuvidíme, nakoľko cez deň sú vo vnútri vlasových vačkov a na povrch vyliezajú len v noci. Všimneme si ich až vtedy, keď sa premnožia, vyvolajú zápal vlasových vačkov a začne nás svrbieť hlava. Keď to zanedbáme, nakoniec to môže spôsobiť odumieranie a nenávratné vypadávanie vlasov. Je dôležité si pamätať, že nevyriešený problém nezmizne sám od seba, ale naopak časom sa môže veľmi zhoršiť. Civilizovaný človek nedovolí, aby sa na jeho hlave plazili a hodovali parazity.